Takže čaute, ja som Zuzka, vítam z ďalšieho videjka. Toto videjko je z GTA San Andreas, lebo to je podľa mňa najlepšie, aj keď nie dobré graficky GTA, ale je to mega hra od Rockstar. A čo sa týka, chcela som natočiť buď Guts and Glory, alebo Counter-Strike, ale ten som už raz natáčala, takže asi... Makáš sekunda. Ale ten som už natáčala, takže som sa rozhodla, že sa opýtam kamarátov, či Guts and Glory alebo GTA. Samozrejme, väčšina hlasovala pre GTAčko. A tak ešte sa rozhodnú, či stunty alebo len blbnutie. No a jasné, že keďže na stunty nie som macher, tak to bude blbnutie a takéto veci. Aha, dobre. No a... Určite sa tešte aj na Guts and Glory, lebo je to, myslím, že teraz nová hra. Určite, hej, ešte len v alpha build, takže to natočím určite. Sice nie dnes, ale určite zajtra, alebo takto. No, a teraz, čo sa týka GTA. Jasné, stunty mi nejdu, je to vidno. Wow. A keď... Tak, možno vyskúšame aj v tomto blbnutí nejaké tie blbosti a takéto stantíky. Ale fakt, nedivte sa, keď budem môcť padať a takto. Ale, ideme podľa mňa asi blbnúť! Dobre, tak nie, tak dáme nejaký stunt. Máme motorku. Počkaj, prebijem, stoj sem. Stoj tu. Nemusím. Tak ale aký dáme tu stantík? Ten má lepšiu motorku, nie? Kámo. Ty kokos! Taká drzosť. Akože mi došli na boje, wow. OK. Dobre. Ja si zoberiem motorku. Však to je taká istá, kámo. Dobre. Vážne, really, OK. No, sereme na ňo. Ale jedno, čo vyskúšame. Tak počkaj. Počkaj. OK. Bum. A teraz ohňastroj. OK, ja budem taký ten z masakru motorovou pilou. A Baywatch! OK. Dobre, Černochov nemôžeme, Černochov nie. Tu by sme boli rasisti, ak vieme, nie. Dobre. Dobre, počkaj, ty sú z môjho týmu? Si ich? No jasné, napaď, ideme na motorku. Sadneš si za mnou na motorku? Jasan, no poď, kámo. Čakať? OK, tak... Tram. Ináč napíšte mi, čo by ste chceli na budúce, či GTAčko zase, alebo takéto, toto, Guts and Glory. Ak neviete, čo to je, tak myslím, že to natáčal Ment aj PewDiePie. Od PewDiePie ja viem, že na 100% to natáčal, ale od Menta myslím, neviem. No a teraz si ešte vymysliť questíky, ktoré musíme urobiť. Než mám tu vedľa svojho brata, takže on povie. No. Mohli by sme toto vymyslieť, že musíš nazbierať 6 hviezdičiek a... Come on, počkaj, come on. A 10... Shit! Nechoď tam, nechcem tvoju motorku. Moje šťastie. OK, takže povedz ešte raz. Takže musíš nazbierať
nazbierať 6 hviezdičiek a všet s nimi 5 minút. Nazbierať 6 hviezdičiek, hej. A môžeš aj s značkami. Hej, okej. Myslím, že náboje máme už fajn. Tak si dáme asi... Ja viem. Co? Počkaj. Ja si doletíme na tú veľkú budovu, kde je ten padák. Si zoberieme padáčisko. Tam si aj hacknem túto stíhačku. A tak myslím, že to urobíme. Preto tu si bereme padák, keďže viem, aká som lama. Zober tu na motorku a skoč. No to je moc easy, to urobím, ale najprv chcem... Ale musíš prežiť. Však to je v pohode. Dobre, takže, ako sa ovláda? Tak takto nie je dobre. Myslím... OK, prišli sme na to. Prečo? Nie, prečo? Nie, dobre. Dobre, nie, počkaj. Takže takto otočím... Toto je, hej, výfuky. A ešte zistiť, že ako si dám... Aha, dobre. To rytí. OK, kamo. A teraz čo mám ísť robiť? Musíš nazbierať 6 hviezdičiek. Však to bude ťažké. OK, ja to strihnem, lebo to budem robiť asi moc dlho, keď nezgechnem. Hneď. Takto. Alebo vám to nechám. Vám to dám zrýchlenie. Však to je úplne hardcore. Počkať, už viem, čo urobím. Zajdeme do cudzého mesta, myslím. No, tam nazbieram 4 hviezdičky. Počkaj, takže tu je letisko. Tu je more. Teda, áno. Takže tu hneď musí byť táto. OK. Otoč, to bolo. Ty kokos, to je tak hrozné ovládanie. Kamo, nie. Čo, nič není podľa mňa. OK, Zuzka GPS-ka sa stratila na mori. Wow. Rýchle na tento vrak. A to zžere žralok. Come on. Dobre. K, P, D, K. D, K, P. Alebo K, D, P. K, G, D, K, P. Tak toto. Dobre, tak ten quest nebude zase taký ľahký, ako som si myslela. Teda, aspoň pri mojom ovládaní, takže si na zemi získame nejaké hviezdičky a pôjdeme potom na stíhačku. Dúfam, že to vyjde. Dúfam, že nezhebnem hneď pri prvej hviezdičke, ale to by som nemala. Ja viem, ale ľahké questíky sú proste ľahké. Počkaj, tam plošina taká, že vyjdem aj s tou motorečkou. Jak sa volá toto? Dačo, čo ide aj po suši. Žaba. Blup. OK, sme tu. A teraz už len zohnať nejaké tie hviezdičky. Co ho idem? Jasné. Come on, boy. Co? OK, ideme za týmto. Vyzerá modrejšie. Pazi. Však nemôžem z tejto loďky. Doriti. OK. What? Dobre, mám deaktivovaný.
Kam myslíš, že ideš? Oh shit! Dobre, ale to bola tá lampa. Kamo ne? Počkej, dobre, ja som sa zľakla, že to bude ten otáznik. To bola tá lampa. Ona mi tam spadla. Chápeš? OK. Tak ideme masaker motorovou pilou. Do riči. Som sa zľakla. Bum, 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 bum. No. Počkaj, kto keď buchne. Dobre. O, zoberieme si motorku, čo ty na to? Ty vole, GPS. Wow, ten aj strieľa. Počkajte vy za mnou. Nevadí, zoberiem si auto. No, nebude to také ľahké. Dobre, už mám 4 hviezdičky, aj mám 4. No, máme tu prvý stand, ľudia. Konečne, nie po dlhom čase. Ne, dobre, ten semafor som preletel. Come on, poď. Ja si pamätám, uzumíme V. Ty si všetko pamätáš. Nie, iba tanka, uzumíme V. Kom, nie. Dobre. On žije! What? Ty bol nesmrteľný policajt. Hore máš. Nemám tam nič. Ty kokos, tak za chvíľku týmto tempom. Ten policajt žije. Vážne, hej? Dal si či nesmrteľný políši. Dorite, ale však mne... No dobre. Som to vedela. Tu keď viem... Tu bol taký bug, že som mohla vidieť. You need a higher flying skill. That's... Ty vole, viete čo? Oserte sa. Však v pohode mám tank. Ale tank tiež vybuchne. Ja viem. Dobre, a to sú ďalší policajti, no jasné. Ale však to sa ťažko získava. OK, oni už nežijú. Ten už tiež nežije. Len si nespomeň na ten cheat. Hú. Ja som taká neposlušná občanka. Hej, shit, prestaň. No a vidíš. Počkať, to ten gang. Na neho nemôžeš, tam pobudne. Nie, však my sme zelení, ten... Ty kam ideš? Pošťák, pet. Oh, shit. Dobre. Kamo, však mi zavádziaš. OK, ideme tu. Pošťák. Ale to bola dobrá rozprávka. Kamo, ty co preteky hraješ? Total respekt. Jasné, rešpekt. Ideme sa najesť. Teraz sme cez vojnu, cez vzburu. Takže sme späť. Už máme. Ty kokos, 6 hviezdičiek. A koľko mám prežiť? 5 minút. To v pohode. Máme 11:30, takže ešte do 35. Ty kokos. A potom sa ich musíš zbaviť. Čo? To nedám. Kamoško, tak
akože dobre, no. Ideme pokosiť trávnik. Kam? O, poč, ja som ho mohla zvaliť. Ale dobre, sere ma to ten vrtuľník. Vrtuľník. Really? Poď, vypadni. Oh shit. Ale oni nestrieľajú. Prečo? Nespiem dobiť heslovijem. Oh shit, vrtuľník. Oh shit, padá. Koľko je čas? Ešte 3 minúty a to sa dá. Ale však to nedám. Jak sa ich mám zbaviť, kámo? Však nová. Jak ich prechádzame? Dobre, ale ty chceš tam dole. Vypadni, padaj, padaj. Tam, akože fakt, hej. Čo tam spadlo? Jaká šňapka. Ako, really, hej. 5 minút sa to snažím. No tak 5 nie. Shit. OK. Prvý dole. Ďalších 100 zostáva. Dobre, meníme, že musíš zabiť 5 tam. Však ale to nie. Však to je hardcore. Ale... Ideme to znižky, tak. So i am. Ne, padnem. Vypadni, co kúkáš? Oh shit, to co je? OK, ne. OK, ľudia, to bolo akože fakt really tesné. Dáme si radšej hesojem. Takto. No a poď. Dobre. Ešte koľko? Ešte 3. Wow. Wow, ne! OK, tak... Dobre, ale OK, a teraz čo mám robiť? musíš urobiť skok. Máš problém, že tu zabijem občanov? Jak na tak stamať musíš skočiť a musíš OK. No, takže a kde je ten nápis? Really, hej? Smukve. To je BMX-ka. No tak... No dobre, tak najprv ideme akože takto normálne na tejto motorečke. Ale ja musím zistiť, že kde je ten nápis Hollywood. Myslíš? No, dobre, skúsim ti veriť. Fakt skúsim. Tá babka nemala chybu. Babka! Co ja myslela, že sex ponúkajú len štietky. Ale babky.
To vyskúšam. Ne. Nie, Dominik. No, okej. Čo mi tam píše? Tak ale myslím, že si vyberám. Či? Hej, keď si to nabošiel. No ale však to bude... Počkaj. Ne! Really? Kebyže nespadnem. Sufúrka, čakaj. Okej. Takže ešte raz. Toto nebolo celkom fajn. Takže preskočiť alebo skočiť na tú, tam tabu, no vieš. No okej, to bude myslím ľahšie, neviem. Co? Akože co, ja som Superman, že odo mňa také veci chceš? Dobre, takže kde bol ten? Ale však jak sa mám tu rozbehnúť? Jak? Moje šťastie! Ne, ešte skoro to bolo. Srať takú motorku. Srať. OK, posledný pokus a potom to jen vyskúšam s tým. Vážne. OK, konec blbnutia. Sa tak nedá. Wow, ty si múdry. Ser na to. Come on, boy! Nechaj mi tu ten bicykel. OK, tam si zapamätám, že bude. Takže stať ďaleko. OK? Poď. Bzum, bzum, bzum! Tada! To je pekné. OK. Motorku serieme a ideme na bicykel. Kde som ho nechala? No, približne tam. Spinal. Ne! Vy púzny! Vráťte mi to železo. Kde je? Bzum, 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 bzum. Chudáko. Jako to naháňalo. Nemám asi tie prístroje. Koľko many. OK, come on. Určite to pochopí. Že Remixka je najlepšia. Dobre, takže teraz. Myslím, že to skočím, to neskočím. To ani... Cigán neskočí, teda Rom, pardon. Takže... CJ. Dobre, to bolo nice. Počkaj. Bžum! Wow. To nemá chybu. Už som zabudla, aký quest sme mali dať. Alebo choď oproti autu a skoč. Easy. Čo? Však to sa robí v multiplayer, nie tu. Nie! Počkaj, si mi zrazil bicykel. Žensku zabiješ. To nebola žena. Toto je žena. Ale jaká prachá tá žena.
Ty máš tiež toľko? Ne. To čo je? Budeš trpieť. Počkaj mi bicykli. Kun. Ja. Skoro mi vybuchol bicykel. Počkaj, come on. Vidíš toto? Come on. Ty si come on. Ale však to ty vole. Si tu musím postaviť nejakú túto. Na auto to daj. Ty geňo! Poď sem. Uvidíš, pocítiš môj hnev. Ty vole. Mi nikto nepraje dnes. Oh shit. Šľapka. Poď sem! Poď sem, ja ho doženiem na bicykli. Ne! A boh stípneš. Haste ma! Ok, netreba. Ty vole, to ste jak blázni. Potrebujem nájsť ten... Really, hej. Tak to mesto sa spiklo. Teraz kam odbočil? Určite sem. Nie, to je najlepšie auto. Toto? Už nie. Najlepšia to BMX-ka, čo furt mám. Oh. No. A teraz už len nájsť obeť. Tak nič. Bžum. Čauka Mája. Dobre, tak... Wow, dobre viem stantovať, ne? Lepšie, jak ja reálne. Preskočím tú limuzínu. Wow. Ja som myslela, že to prevázim. Ďalší pán. Ďakujeme za návštevu, príďte zas. Ok. Yeah. Dobre. Tam je táto odstrelačka alebo snajperka alebo co. Asi veľmi počuť. Tak najlepší stand. Čo? Aha, no. Čo? Dobre. Srať bicykel, necháme ho vybuchnúť. Ideme na motorku. Obrnené auto. Naozaj? Mne sa nezdá. Asi. Moje vraždiace drifty. Po ceste sa chodí, hej? Počkaj, sorry. Po ceste, hej? Si povedz tam, jak si zabíjala ľudí v Mafii jednotke. Keď ešte bola iba Mafia jednotka a proste si hovorila spíš za volantom. Neviem. To všetci teraz chodte, hej, jasné. Čas mám. Sorry, pán poručík. Pán poručík. Hej. Pán poručík. Driving skill. Jasné. Ideš do Pozaj, motorka. Semafor. OK, ale ja myslím, že už ty kokos dosť dlho nahrávame. Aj tak to bude zostrihané.
že na to privediem. No aj s kom mám ísť? A čo tam? BTV. V ďalšom diele budú misie, lebo toto blbnutie to nie, ako, nie že to je hrozné, hej. Mne sa to moc páči. Je to zabava. Pôjdeme stáť. Ale my sa proste, keď začneme raz blbnúť, tak sa od toho neodtrhneme. Fajčenie zabíja. Sorry, bro. Furt žije, hej. Sa ich neopovážte oživiť. Come on. Čo bolo? Sračka. Oh, pardon. Však to snajpra. Okej, sme vybavený. Meso i arma. Do riti. Ideme ďalej. Počkať na to, hej. Dúfam, že nejdem do proti smer. Nie. Ja viem. Oh, tu je to. Nie, tak nie. Hej! Shit! Ty pusík. Hej, sa chceš ešte hádať, čo? Tak nie. Aha, dobre. Pištoľka mu veľmi pomôže, keď ide úplne v auto. No však dokedy to pomáha. Proste, ale tí ľudia ma spomaľujú. Fialový gang. Vozík. Ale oni čo, chodia z množiarne, ten fialový gang? Poď. Jehe! Tie dvere. Dobre. Tak ja to strihnem, keď tam budem, lebo vidím, že to bude moc dlho trvať. Ty čo ste hrali GTAčko, určite viete, že čo tam je. Počkaj, toto vyskúšame. Pozeraj, viem driftovať. Vidíš to? Tie kolesa, tie gumy. Ten rozbitý zadok. Pozeraj. Štetka. Vykala z iným. On to akože s kým baví. OK, tak akože čierny pasažier, ale v pohode. Nechcel platiť za benzín. Takže. Kam to máme na S-ko, hej? Nepáči sa ti, jak jazdím? Nebudeš vôbec jazdiť. Dobre. Akože my driving skill, hej? Kam? Počkaj, tu je tota. Dobre, ešte sa to nedlží. Ne, ja to strihnem určite. Nestrihnem. Musíš mať plný driving skill. Nedá sa to čitnúť? Nie. More nudisti. Tvoja chyba. Však na S-ko. Ja som chcela kúpiť jeden hotdog, tam predávajú. Ja vôbec som si nepomýlila. Jaká ona? Černochov nemôžeme dávať. Iba bielý. Si mi poškrábal lak. A tu keď budem robiť drifty na korčuliach. Nie. OK. Ty vole. Ja som mácher.
Žiadne heso, Ian. Ideme si konečne umyť auto. OK? Juj, to je koho? Ne, však ma nechaj, ja viem driftovať. No, ani žiadnu štetku nevidím. Počkaj, tu je jedna. Zelená. Však sme ju minuli kvôli tebe. Ne, on je nesmrteľný, alebo čo nie? Pozri na tú hlavu. Počkaj. Prečo? Ty vieš? Nevieš. No kúkaj, ty šľapka. Kozami A+. Počkaj, asi to je. Čak ona za chvíľku príde. Budeš obrať peniaze. Kúkaj na môj naráznik. Kúka. Ty čo čorkuješ? Auto! Ty genio! Máš kamaráta. A ono sa zľakne. OK. Tu je ďalšia! A tá je polonáha. Však im sa to nepáči, kúkaj. Tomu starému detkovi sa to viac páči, jak im. Really? Odpadky, hej. Pozri, však, ale ju to fakt Jak iba presne zaraz nekončí. Dobre, urobíme jednu myšlenku. Takže myslím, že je to pre dnešné videjko až toč. Ona bole, aká prachata, ty cundra. Dobre, takže aj toto tu. Pre dnešné videjko sa lúčime. Zase u ďalšieho hlasujte, čo chcete. A dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, like. Ak nie, tak dislike. A určite odoberajte a lajkujte, aby boli častejšie takéto videjka, aby som vedela, že čo sa vám páči. Či natáčať vlogy, alebo tagy, alebo takéto challenge, hej, pranky. Alebo proste väčšinou tie hry. Teraz proste je to na vás, takže sa rozhodnite. A aj keď viem, že proste komentáre budú prázdne, ale musím to povedať, nie? Tak, čaute, ďalšieho videjka.